Tak už podľa úvodných záberov vidíme, že sa dnešná téma bude o geológii a mineralógii. A ja sa teda nachádzam konkrétne v Hodruši Hámroch v jednej expozícii a pred kamerou mám spolumajiteľa a toho, ktorý nás bude dnes práve touto expozíciou prevádzať, a je to pán inžinier Richard Kaňa. Teda vítajte u nás v relácii. Ďakujem, vy vítajte u nás. Ďakujem aj ja. No a teda ja som to tak veľmi letmo predstavil, tak poďme sa pozrieť od toho najvyššieho poschodia, od tej zbierky kameňov. Keď som teda povedal kamene, tak neviem, či ste sa v duchu neprežehnali, neviem, či som sa proti niečomu neprehrešil. Vy to voláte asi trošku inak a znešenejšie. Tak určite nejedná sa o kamene, lebo kamene všeobecne nazývame všetky druhy nerastov. Ale predsa len úvodom by som povedal pár slov o našej expozícii ako takej. Nachádzame sa v Banskej a geologickej expozícii na Bani Staroších svätých v Hodruši Hámroch, ktorú v Potu tváre vybudovala a už 6 rokov prevádzkuje tunajšia ťažobná organizácia Slovenská Banská SRO Hodruša Hámre. Táto expozícia pozostáva z dvoch takých ucelených blokov. Jednak je to samotná podzemná banská expozícia, kde máme dva okruhy, jeden kratší, jeden dlhší. A tá povrchová expozícia pozostáva vlastne z prehliadky venovanej vlastne histórii baníctva, geológii, ale snažíme sa byť zameraní v prvom rade na náš región, teda stredoslovenský banský región a samotnú obec Hodruša Hámre. Dobre, dnes teda zostaneme len na povrchu a pozrieme sa len teda na tejto vonkajšej a teda vnútornej časti tejto budovy. A hneď si povedzme, čo je to za budova? Je to len nejaký v úvodzovkách dom, ktorý ste prerobili na takú expozíciu, alebo malo to historicky nejaký význam, teda čo sa týka baníctva? Hej. Nachádzame sa v budove riaditeľstva Bane Staroších svätých, čiže je to historická budova postavená niekedy v 18. storočí. Takýchto budov ešte donedávna bolo v našej Hodružskej doline viac ako 8, lebo v minulosti bolo viacej takýchto malých samostatných banských závodov a práve v 18. storočí v období panovania Márie Terézie došlo k takému najväčšiemu rozmachu baníctva v Štiavnicko-Hodružskom rudnom rajóne a teda v Hodruši sa nachádzalo asi 8 samostatných závodov. Tak túto budovu sme vlastne zrekonštruovali a vybudovali k nej tú povrchovú banskú a geologickú expozíciu. Tak začneme tak trošku netradične od najvrchnejšieho poschodia, teda nachádzame sa asi v expozícii tých minerálov. Takže čo tu máte také, alebo začneme tým, koľko toho tu máte? Zase začnem trošku zoširšia. Vlastne nachádzame sa na samom vrchu povrchovej expozície v budove riaditeľstva bývalej bane Staroších svätých. Podkrovné priestory sme využili na inštalovanie mineralogickej expozície alebo mineralogickej výstavky. V tejto sa venujeme v prvom rade, alebo predstavujeme v prvom rade minerály z Bansko-Štiavnicko-Hodružského rudného rajónu, ale máme tu zastúpené vzorky aj z ostatných banských lokalít, nielen stredoslovenskej banskej oblasti, ale aj z Spišsko-Gemerského rudohoria, dá sa povedať celého Slovenska. A samozrejme na porovnanie máme vzorky minerálov ostatných európskych krajín a môžeme povedať, že z celého sveta. Táto výstava predstavuje asi 3000 vzoriek a treba povedať, že v tej našej klientele z tých návštevníkov je to taká výstava, ktorá sa skutočne v rámci našej budovy alebo v rámci povrchovej expozície návštevníkom najviac páči. Čo tu máte také najvzácnejšie, ale teraz možno nemyslím to, čo by asi každý predpokladal, že nejaké zlaté alebo ja neviem aké vzácne, hej, po tej hodnotovej stránke, fyzicky hodnotovej, ale možno po vašej stránke vzácne, že sa vyskytuje len niekde, len
prečo, alebo ťažko ste to zháňali? Hej. Veľmi ťažko sa odpovedá na otázku, čo je tu najvzácnejšie, to bôženie, že čo je tu najdrahšie, lebo to je všetko fiktívne, je to vecou záujmu a je to vecou ponuky, alebo dopytu a ponuky. Ale treba povedať, že ja osobne sa tejto záľube venujem už vlastne od detstva, teda viac ako 50 rokov. A tiež treba povedať, že to nie je len moja zbierka, ale je to zbierka viacerých zberateľov minerálov, ktorí boli tiež ochotní svoju zbierku si, alebo časť svojej zbierky si tu predstaviť. Ja mám taký srdcový vzťah k viacerým takýmto vzorkám, ktoré sú tu vystavené. Jednak je to vlastne tá prvá vzorka, ktorú mám od detstva, ktorú mi môj otec doniesol ešte keď pracoval voľakedy v našej flotačnej úpravni na Banskom závode. Je to, myslím si, že jedna z najmenej pekných vzoriek, takej polgule markazitu, teda sírnika železa. Ale vlastne tá tvorí ten základný kameň, myslím si, tejto celej expozície. No ale potom tu máme také zaujímavosti, by som to prečo, skôr nazval. Nám, prečo zrovna toto je také vzácne pre vás? Za to, že to ocko, že to za bol prvý? Za to, že to otec mi doniesol aj vlastne prvý kameň celej tejto, ten základný kameň celej tejto expozície. Ale nie je nejak výnimočný? Žiadne, ničím alebo... nie je výnimočný. Ničím je to bežný minerál, ale proste bol prvý. Tým je výnimočné, že je prvý. Pre vás. No a potom také zaujímavosti, samozrejme, čo sa týka našej Hodruskej doliny, tak sú to vzorky pomerne vzácného minerálu, ktorý bol prvýkrát objavený práve počas ťažby v 60. rokoch minulého storočia na bani Rozália a podľa našej dediny aj dostal názov Hodrušit. Hej, takže to by som povedal aj samozrejme je taká perlička tejto kolekcie, ale ťažko hovoriť, ktorý je nejakým spôsobom mi milší alebo nemilší. O skoro každom z tých kameňov sa dá nejaká poviedka povedať alebo nejaký príbeh, takže veľmi dlho by som musel rozprávať na túto tému. Sú tu asi bežné minerály, možno pre laika ničím zaujímavé, ale asi ich tu máte, zbierky kameňov. Zase som použil toto slovo, toho, čo sa tu za tie stáročia, myslím, v tejto doline, alebo možno celom Štiavnicku ťažili. Máte dohodneme sa na výraze minerály. Si to zapamätám dokonca určite. No tak samozrejme, minerály Štiavnicko-Hodruského rudného rajónu tvoria asi 1/3 celej tejto expozície alebo celej tejto výstavky. Čiže asi 1000 vzoriek máme z oblasti Štiavnických vrchov alebo teda z Štiavnicko-Hodruského rudného rajónu. No a samozrejme sú to v prvom rade primárne rudné minerály, teda to, čo bolo predmetom ťažby, s tým, ale že sa snažíme zbierať také kryštalické, okulúbivé vzorky. Napokon aj názov našej výstavy minerálov Kvety baní naznačuje, že sa neznačíme zbierať všetky typy alebo všetky druhy minerálov, ktorých je niekoľko tisíc druhov, ale také okulúbivé. No a to sú tie galenity, sfalerity, chalkopirity, pirity. No ale potom samozrejme aj tie prekrásne nerudné minerály, v prvom rade teda rôzne odrody kremeňa, ktorými vlastne sa Štiavnicko-Hodruský rudný rajón predstavil teda tými kryštálmi rôznych druhov kremeňa, hlavne teda z oblasti Banskej Štiavnice, či už tie žezlové kremene alebo rôzne ametisty a podobne. No a z tých nerudných minerálov sú to ďalej rôzne odrody karbonátov, teda ako kalcit, potom sádrovec, barít a ďalšie druhy minerálov. Čiže to je taká kostra celej našej expozície. Najdú tu tí, a teraz hlavne tí laici, ktorí sem zavítajú, to, čo teda asi čakajú, to, čo sa tu v súčasnosti ťaží, zlato? Tak zlato je len jeden z kovov, ktorý je dneska predmetom ťažby, aj keď teda dá sa povedať významný alebo rozhodujúci, ale popri zlate ťažíme aj striebro, teda získavame aj striebro, aj meď, aj olovo. No ale chvála Bohu, to naše zlato, o ktorom je reč, v tej rude sa sem tam alebo veľmi zriedkavo nachádza vo viditeľnej forme. Na 99,9% sa nachádza v neviditeľnej forme ako také mikroskopické čiastočky, prímesy v tých rudných mineráloch, ale v nerudných mineráloch, najmä v kremeni. No a keď ho je vidno, tak sú to vlastne mikroskopické, nejaký zhluk mikroskopických čiastočiek zlata, ktorý má takú horčicovitú farbu a baníci ho volajú horčica, ale znova opakujem, je to
veľmi zriedkavo sa vyskytujúce. Máme aspoň pokoj, lebo aspoň nie sú predmetom nejakých osobných záujmov, ale vlastne takže všetko ide do úpravne. Nemáte v podstate, hej, nenájdu väčšinou, tú. Ja som si predstavil taký nuget ako palec, alebo niečo nie. Obdobné, určite takže nie. Takže nie. Nie. Tak, zišli sme o poschodie alebo niekoľko poschodí nižšie. Čo ďalej a čo všetko iné tu teda návštevníci môžu vidieť? Celá expozícia, ako som hovoril, je v prvom rade venovaná histórii toho hodružského baníctva, ale tak trošku sa venujeme aj tomu okoliu. Našim cieľom nie je nejak konkurovať veľkému slovenskému banskému múzeu v Banskej Štiavnici. Naopak, myslím si, že sme jeho takým malým, drobným spestrením. Tú našu výstavu celkovú, alebo tú povrchovú expozíciu možno aj nazvať z každého rožku trošku, kde každú tú miestnosť tejto budovy bývalého riaditeľstva Bane Starošek Svätých sa snažíme využiť na nejakú samostatnú výstavku. Tak okrem už tej spomínanej expozície alebo výstavy minerálov, tu máme aj výstavu venovanú banským, teda pomôckam banských meračov, teda rôznych doplnkov, zariadení, na slúžiacich na zameriavanie baní a zhotovovanie banských máp. Potom máme výstavku venovanú banským svietidlám. V bani je úplná tma a tá výstavka vlastne predstavuje vývoj banských svietidiel od stredoveku až po súčasnosť. Potom tam máme takú samostatnú výstavku banských prilieb, výstavku venovanú fajočkám, hlineným fajočkám, ktoré sa nazývajú štiavničky, ktoré sa v regióne vyrábali viac ako 200 rokov. Potom samostatná výstavka je venovaná takému banickému insitnému umeniu, ako je napríklad baňa vo fľaši, ako sú rôzne postavičky aušusníkov alebo baníkov a podobne. Ďalšia výstavka je venovaná hodružskej paličkované čipke, hodružským zlatokopom. Potom máme výstavu venovanú samotnej vulkanológii a v podstate vzniku rudných žíl v Štiavnicko-Hodružskom rudnom rajóne. Ďalšia výstavka pojednáva o histórii ťažby a spracovania rúd drahých a farebných kovov. Ďalšia výstavka pojednáva o ťažbe a spracovaní železných rúd, nakoľko teda baníci, naši predkovia, potrebovali tvrdé nástroje na ťažbu a spracovanie drahých kovov. Tak hľadali aj ložiska železa v našej Hodružskej doline, aj vo Vyhnianskej doline ich našli a teda aj spracovávali, vyrábali si tie nástroje na ťažbu a spracovanie. Takže také celkom široké spektrum. Keď návštevníkom povieme, že tá prehliadka povrchovej expozícii trvá 1 až 1,5 hodiny, tak sú prekvapení, lebo si myslia, že to je len tak na pár minút, ako aj teraz pred chvíľou, takí dvaja mladí ľudia boli prekvapení, keď som im povedal, že môžu pozerať a že to asi tak dlho bude trvať. Takže asi takto. No, nachádzame sa v jednej izbe, ktorá na prvý pohľad ani nesúvisí s týmto, tu teda myslím ani s baníctvom, ani teda so žiadnou inou výstavkou. Je tu od postele cez bicykel a nejaký kredenc, sane a podobne. Tak čo to tu robí? Áno, nárokom som nespomenul túto výstavku, v ktorej sa v súčasnosti nachádzame. Takým dedičstvom tej našej histórie nie sú len tie fyzické predmety, ale aj to duchovno. Nemusíme nikomu vysvetľovať, že tá banická robota bola vždy ťažká, namáhavá, nebezpečná. Napokon ťažká, namáhavá je aj dnes. A tiež tí baníci sa dožívali nízkeho veku, spravidla menej ako 40 rokov. Napriek tomu oni nikdy nestrácali na duchu, vždy boli veselej povahy a radi si robili srandu jeden z druhého. Hovorí sa, že keď si baník nemal z koho srandu urobiť, urobil si sám zo seba. No a tak si viac ako pred 100 rokmi vymysleli takú postavičku, teda fiktívnu postavičku typického predstaviteľa baníka, huncúta, figliara, ktorému dali meno Nácko. A je to postavička celého Štiavnicko-Hodružského rudného rajónu. My sme dlho debatovali s kamarátmi a kolegami z Banskej Štiavnice, my ako Hodrušania. Nakoniec sme sa dokázali zhodnúť v tom, že Náco sa akože narodil v Hodruši a prvé roky života mladosť strávil v Hodruši ako dospelý baník
odišiel do Štiavnice a pokračoval v vykonávaní tých huncúctiev v Banskej Štiavnici a v Štiavnici akože aj zomrel. No a táto miestnosť, v ktorej sa nachádzame, je vlastne taká pamätná miestnosť, pamätná izba venovaná tejto postavičke Nácka Figliara Huncúta, kde vlastne všetky tie predmety predstavujú ten život voľakedy, aký tu bol v Hodruši, a o každom z tých vtipov sa dá povedať nejaký ten vtip, nejaká tá príhoda alebo niečo, čo s Nácom súvisí. Vrátane teda portrétu Náca, ktorý je za vami, vrátane obrazu Nácovej rodiny v Hodruši a ďalšie exponáty. Z interiéru sme sa presťahovali do exteriéru a obsahuje táto expozícia teda aj nejaké vonkajšie prvky alebo teda exponáty? Tak popri tej povrchovej expozícii druhou takou dominantnou časťou našej expozície je prehliadka podzemných banských priestorov Bane Starušiek Svätých. Baňa Starušiek Svätých bola v minulosti dobývaná na zlatostrieborné rudy najneskôr od 13. storočia až do polovice 20. storočia, teda viac ako 700 rokov. A my z toho labyrintu banských diel dlhého viac ako 30 kilometrov sme vybrali úsek niečo viac ako 1 kilometer. V ňom sme zriadili dva okruhy, jeden kratší, jeden dlhší. A teda predstavujeme v podzemí tejto bane tú banickú prácu, tú banickú lopotu a vlastne vývoj tých banských disciplín v tom časovom horizonte viac ako 700 rokov. Mm-hmm. To je teda na samostatnú asi expozíciu, teda samostatný sprievod? Áno, áno. Samozrejme na rozdiel od povrchovej expozícii, ktorú teda robíme aj so sprievodcom, ale nedá sa tam nám byť stále, tak ponúkame aj možnosť prehliadky bez sprievodcu. V bani to nejde, vlastne tá prehliadka banských priestorov je možná len so sprievodcom. Trvá ten kratší okruh viac ako hodinu, ten dlhší okruh trvá viac ako 2 hodiny. Z pravidla využívame ten krátky okruh, ten dlhý v podstate len pre takých skutočných trošku fajnšmekrov alebo záujemcov o to baníctvo, o tú históriu, takže ten v podstate menej využívame ako ten dominantný kratší okruh. Čo ešte tu všetko môžu v exteriéri vidieť? Takou ďalšou vedľajšou činnosťou našou je predstavenie aj samotného ryžovania zlata, teda aj už dlhšie ponúkame takú školu ryžovania zlata, ale takým našim posledným exponátom expozície je znázornenie vlastne spracovania tej rudy, teda drvenie tej rudy v podobe za mňou sa nachádzajúcej stupy, také repliky stupy. Takýchto zariadení na drvenie rudy v minulosti až do 19. storočia sa v celej Hodruskej doline nachádzalo viac ako 30. Škoda, že sa nezachovalo ani jedno. Tak sme si dovolili v prednedávnom uviesť do prevádzky aspoň takúto repliku v meritku 1:1 takéhoto stupového zariadenia na drvenie rudy, teda na vodný pohon. Mm-hmm. Dobre, je tu ešte teda niečo vonku, okrem samozrejme tabúl informačných? No, dobre, tak samozrejme ešte okrem tých informačných tabúl ešte jedna vec taká tu je, ktorá stojí za povšimnutie, a to je vlastne naučný banický chodník okolím historického jadra Hodruše alebo Banskej Hodruše. Tento chodník zriadilo občianske združenie Kerling a vlastne ten východzí bod na tento náučný chodník je práve od našej banskej a geologickej expozícii na bani Starušiek Svätých. Uh-huh. A končí? On končí v podstate na námestí Svätej Trojice v Hodruši a prechádza vlastne tým historickým jadrom a okolím historického jadra Hodruše. Uh-huh. Tak určite všetci pochopili, že keďže je to expozícia, že sa sem dá prísť, dá sa toto všetko vidieť aj na vlastné oči. Takže na záver ešte povedzme, kedy ste tu v podstate, alebo kedy máte nejaké tie vstupy? Tak tie prvé informácie na našu expozíciu získa potenciálny záujemca alebo návštevník na našej internetovej stránke. Tá sa volá www.hodruskehlbiny.sk s dvomi se, hodruskehlbiny.sk.
kde teda nájde aj vlastne všetky tie potrebné informácie, vrátane teda otváracej doby. Vstupy mávame vždy od 9. hodine, pondelok až piatok, teda v pracovné dni. Tieto naše návštevy si samozrejme je potrebné vopred buď telefonicky alebo cez internet dojednať a takisto je to v sobotu. Vieme mať vstup takisto o 9. hodine, ale na základe vopred dojednanej návštevy a ten počet by nemal byť menej ako 10 ľudí. Dobre, takže ja ďakujem pre túto chvíľu za takúto virtuálnu pre divákov prehliadku a teda ďakujem za informácie a aj za rozhovor. A ja ďakujem a tešíme sa na návštevy.